Človek. Čo znamená slovo človek? Je to, veď je to zviera schopné čohokoľvek. Človek je ľudská bytosť z mesa a kosti. Samozrejme má aj mozog na vytváranie blbosti. Áno, človek sa aj zmeje, keď vonku fúka, alebo lejak aj. Ale len občas neviem, kam človek s toto dobou speje. Človek má dve oči, s ktorými vidí všetko. Niektoré sú mladšie, iné nie, však hej je detko. Človek má ústa, vie povedať čokoľvek, občas niečo nepekné, aj keď majú veľmi mladý vek. Človek má nos, s ktorým cíti pachie, škoda, že nevieme vyčúchať aj nejaké prachy. Človek má srdce, ktorému bije, dáva mu život. Má aj mozog, to je jeho skrytý pilot. Vďaka mozgu má rozum, nie vždy no. S tým rozumom dokáže posun. Pohne rukami aj nohami, vie hýbať telom, je to jeho darom. Aj keď nie každý si ho váži, tomu sa vraví lenivosť. Človek má city, áno aj ty, aj hente a tamty. Človek má tendenciu hrať citmi poker, buď sa ti páči, alebo ne a neber, vieš, kde je sever. Človek má toľko darov, no občas si neváži do momentu, keď sa mu trocha priťaží. Vtedy hľadá pomoc u Boha a prosí, jeho oko sa rosí. Tá rosa sa volá slza, objaví sa z času na čas, keď si na mamu drzá. Alebo keď je ti smutno za niekým niečím, alebo pri pocite samoty. Človek je skúpi, často robí drahoty, zarába formou nahote. Nemá ani galoty, zatiaľ čo druhý stáva ploty, chodí do roboty, niekedy bez ochote, nutený robiť, nemá na výber, musí zarobiť. Áno, človek pracuje, aby zarobil peniaze, niekedy robia ako otroci, chýbajú len reťaze. A za tie peniaze len krátky pocit blaha. Občas je to tak, občas nestačí len snaha. Človek je dokonalý taký, aký je, není pekný ani škaredý. Človek je taký, aký má byť, a toho si treba vážiť. Vysoký či nízky, vzdialený či blízky, veggie alebo rísky, z pohára či z misky, stále sme tí istí, chudí či tlstí. Každému bije v hrudi srdce a teče krv v žilách. Preto ak môžeš buď vďačný aj v ťažších chvíľach.